Vítaj v Mabáku. Súčet dvoch prirodzených čísel je 105. Ich najväčší spoločný deliteľ je 35. Určte súčin týchto dvoch prirodzených čísel. Skúsim najskôr násobky tohto čísla, 35, a budem okolo toho skúmať, čo sa deje. Vyskúšam jeden násobok čísla 35, to je 35, a druhé číslo bude 105 minus 35, pretože ich vzájomný súčet musí byť 105. Výsledok je, že sú to čísla 35 a 70, ktoré idem teraz skúmať. Nazvime toto ako prvý pokus. Ich spoločný deliteľ totiž musí byť číslo 35. Keď podelíme 35 ku 35, rovná sa to 1. Keď podelíme 70 ku 35, rovná sa to 2. Sú to pekné, prirodzené čísla, ktoré hovoria to, že spoločný deliteľ alebo najväčší spoločný deliteľ čísel 35 a 70 je 35 podľa zadania. Navyše súčet týchto dvoch čísel je 105. Ostáva už len zodpovedať na otázku, čomu sa rovná ich súčin. Pokiaľ nemáš po ruke kalkulačku, si ju zabudol, alebo čo si také, sa pokazila, tak násobenie dvoch čísel môžeš urobiť pomocou tzv. Mriežkového násobenia, o ktorom som hovoril v jednom z predchádzajúcich videí, dávam sem link. Výsledok je 2450 a to zadáš ako odpoveď. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, o ktorých vieš, že potrebujú pomôcť práve s týmito úlohami. Čau.